Takže ja vám prajem príjemný dobrý deň a práve máme za sebou veľmi zaujímavú, zároveň veľmi kritickú prednášku pána Buriana, ktorý hovoril práve o školstve. A možno mnohí z vás máte v mysli takú otázku, či je to reálne tak. Ako to vidia študenti? Je to až taký obrovský problém? Alebo sú študenti v skutočnosti spokojní? Ja ako čerstvý maturant a ako pokusný kráľ školskej reformy vám poviem, ako som to vnímala, ako to vnímali študenti. A žiaľ, budem tiež kritická. Ako vnímam ja školský systém? Školský systém učí študentov množstvo informácií, zbytočné poučky, kvanta vedomostí, ktoré reálne nevedia využiť. Toto učenie prebieha iba formou akýchsi monológov, memorovania základných údajov, ktoré potrebujú a využívajú ich jedine tak na písomkách. A zároveň v školách majú nedostatok času na vyjadrenie vlastného názoru a na akúsi diskusiu. A v tomto vidím obrovský problém, pretože šikovný človek, človek, ktorý má byť priebojný, má byť aj komunikatívny a všetky tieto schopnosti má mať. No a takto škola vychováva zo študentov iba pasívnych a nekritických príjimateľov informácií, ktorí jednoducho ani nemajú potrebu zaujímať sa o nejaké nové veci, zaujímať sa o aktuálne problémy v spoločnosti, pretože to od nich nikto nevyžaduje a nikto to od nich nechce. A aby som nehovorila iba v takýchto poučkách a v takejto nudnej prednáške, tak minulý rok som si na škole urobila menší prieskum. Chcela som vedieť, či študenti majú aspoň aký taký prehľad o súčasnej situácii na Slovensku. A zistila som, že ho nemajú. Pýtal som sa študentov od 18, vo veku 17 a 18 rokov a 54% týchto študentov mi povedalo, že sleduje pravidelné televízne noviny. Tak som sa na nich zamerala a pýtala som sa ďalej. Iba 16% mi povedalo, že vie, koho by volili. 60% študentov si minulý rok myslelo, že vo vláde je ľavica. 27% študentov vedelo približne, aká je minimálna mzda a asi iba 55% vedelo, kto je premiérom, ministrom zahraničných vecí a predsedom vlády. Dámy a páni, ja si myslím, že takíto študenti sú naozaj veľmi zlí pre našu spoločnosť. Pretože nestávajú sa zodpovednými voličmi, nestávajú sa zodpovednými ľuďmi, ktorí vedia posúvať náš štát a ktorí vedia urobiť akúsi zmenu, prečo sa o to nezaujímajú. A v školách to vyzerá doslova takto. Jednoducho študenti sedia, počúvajú, memorujú a nemajú žiadnu motiváciu rozvíjať sa. Čo je ešte horšie, je to, že tu nemáme ani inovatívnych učiteľov, pretože nemajú podporu. Učitelia majú isté svoje tradície, isté zvyky, ktoré dodržiavajú, učia podľa starých metód, pretože to kvázi funguje a všetci sme spokojní. A preto vyjadrujem veľký obdiv a veľkú podporu učiteľom, ktorí sa snažia byť inovatívni a ktorí chodia na prednášky, vzdelávajú sa a chcú, aby bola v tomto školstve akási zmena. Čo je naopak chore je to, že ich absolútne nepodporujú. Tak pre Boha, moja učiteľka slovenčiny si musí sama kúpiť notebook a dataprojekt, ktorá by mohla takéto veci využívať, tak ako majú mať iní učiteľia motiváciu niečo také pre seba robiť a pre študentov, ak to musia robiť sami. A v tomto vidím veľkú konzervatívnosť nášho systému a veľké nedostatky. To všetko spôsobuje to, že študenti majú obrovské problémy v komunikácii. Tento problém je jednak bežnej komunikácii a hlavne problém v komunikácii s autoritami, pretože sú málo priebojní, nevedia vyjadriť svoj vlastný názor, nevedia ho obhájiť, pretože nemajú možnosti to akýmsi spôsobom cvičiť, nemajú možnosti na hodinách a zároveň ani nemajú motiváciu to robiť. A častokrát sa títo študenti, ako som už hovorila, nezaujímajú o aktuálne problémy. A čo je ešte väčší problém je to, že neprejavujú svoj názor. Pretože si myslia, že budú práve takáto čierna ovca a že ich nikto nepochopí. Lenže koľko je tu študentov iných, ktorí majú možno rovnaké názory? Len to sa si nikdy nedozvieme, pokiaľ svoje názory nezačnú prejavovať. Preto naozaj tvrdím, že musí nastať nejaká zmena. Študenti musia začať byť aktívni, aby vedeli byť priebojní, aby vedeli byť zodpovednými občanmi, ktorí si vedia nájsť dobrú prácu. A jedna malá zmena nastala. Bola to školská reforma. Ja by som veľmi rada túto školskú
reformu vyjadrila jedným výrokom. Ak ste sa dostatočne nepripravili, pripravte sa na neúspech. A toto sprevádzalo školskú reformu celé 4 roky. Zhrnula by som ju v dvoch takých veľkých absurditách. Prvá absurdita bol anglický jazyk. Zmysleli si, že dostaneme o 1 hodinu naviac. Budeme dotovaní touto hodinou a automaticky nás tým pádom posunú na vyšší úroveň maturity z anglického jazyka, čiže na úroveň B2. No ja sa pýtam, môže to robiť takto čiastkovo? Nemali by sa pozrieť aj na systém výučby cudzých jazykov na základných školách? A to bol práve problém tejto reformy. Pretože na strednú školu a na gymnázia prichádzali študenti, ktorí na základných školách nemali anglický jazyk. Takže sa rozhodli orientovať sa na iný cudzí jazyk. A táto reforma diskriminovala študentov a prikázala ich rodičom platiť im drahé doučovania, aby to jednoducho nejakým spôsobom dobehli. A ja si myslím, že to nie je spravodlivé. A myslím si, že máme dať možnosť študentom, aby si vedel vybrať. A ak chceme niečo také urobiť, zaveďme angličtinu na základných školách, aby boli na to pripravení, aby to vedeli zvládnuť. A reálne nastalo to, že niektorí ľudia nezmaturovali. Moja spolužiačka takýmto spôsobom prišla o celý rok štúdia, čo je podľa mňa úplne chore. A preto by sme mali nechať študentom slobodu a mali im nechať možnosť vybrať si. Takže toto hodnotím ako jednu veľkú chybu, pretože to bola iba čiastková zmena, ktorá neriešila problém komplexne. No ešte väčšia absurdita bola práve nepripravenosť ministerstva školstva. Bola zrodená akási idea. Tá idea bola skvelá, mali sme sa učiť menej, viac do hĺbky, budeme lepšie rozumieť učivu. Ja som sa na to veľmi tešila. Lenže absolútne sa na to nepripravili. 4 roky sme čakali na učebnice. 4 roky sme si zháňali materiály. 4 roky chodili profesori za nami a dávali nám nejaké ofočené poznámky, ofočené príklady, aby sme niečo mali. Ja si myslím, že toto nie je spravodlivé, aby to ostalo na študentov a na profesorov. Ale tieto učebnice sú jednoducho potrebné. Sú potrebné na to, aby sme mohli počas hodín práve diskutovať a rozprávať sa o veciach, ktorým nerozumieme. A nie iba memorovať a zapisovať ako úradníci. A práve toto spôsobilo veľkú nespokojnosť študentov. A neboli to len učebnice. Bolo to aj 4 roky neistoty. 4 roky neistoty, v ktorých sme sa každý rok pýtali, čo bude na budúci rok. Ako sa budeme učiť? Ako budú vyzerať naše maturitné skúšky? A nikto nám to nevedel povedať. Vraj maturita mala byť akási iná, ale to sme nevedeli. Dozvedeli sme sa to v 4. ročníku. A tam sme prišli a zistili sme, že maturácia bude po starom. Čiže mali sme menej vedomosti, nestihli sme prebrať úplne všetko, ale maturovali sme rovnako. Zároveň bolo aj zavedené akési nové formy učenia, napríklad taký slovenský jazyk, na ktorom, prepáčte, ale ja naozaj neviem povedať, aký to bol systém učenia, či podľa žánru alebo čoho, ja som tomu logickosť nevidela žiadnu. Asi si to aj po tých 2 rokoch uvedomili, pretože v 3. ročníku nám oznámili, že idete podľa starého systému. Čiže za 2 roky sme mali dohrať všetko to, čo ostatní stihli za 4. Ale aby som nebola taká kritická, v 4. ročníku nám dali veľkú príležitosť. Dali nám príležitosť vybrať si voliteľné predmety. 16 predmetov sme mali fixných, ako matematika, slovenčina, angličtina, a 14 predmetov sme si mohli vybrať. Podľa toho, z čoho budeme maturovať a aké budeme prijímacie skúšky. No, účel to nesplnilo. A nesplnilo to účel preto, pretože sme jednoducho iba dobrali to, čo sme nestihli. Nebol čas na opakovanie, všetci vynikám. Ale jednoducho sme museli iba doberať. Ešte, že mali nejaké zadné dvierka, že to som si hneď povedala. Takže ja naozaj dúfam, že ak sa v budúcnosti budú robiť nejaké takéto reformy, takže na tým trošku pouvažujú a pripravia akési plány. Pretože pre nás študentov to bolo naozaj ako pre pokusných králikov, ktorí iba čakali na to, čo nám zajtra povedia, kedy budeme mať učebnice a ako to bude vyzerať. Dámy a páni, ja vidím takú jednoduchú cestu, ako niečo zmeniť. Tá jednoduchá cesta je akademická debata. Akademická debata je moja vášeň, moja droga, proste môj život.
Ak by som práve debatovala, tak by som svoju reč asi uviedla spôsobom. Dámy a páni, som prvý rečník súhlasného tímu a v mojej reči vás budem presviečať o tom, že takýmto spôsobom začínajú debatéry a obhajujú rôzne zaujímavé tézy. Akademická debata je súčasná disciplína, v ktorej debatujú dva tímy. V každom tíme sú traja rečníci a každý má svoju nejakú špecifickú úlohu. Áno. A vopred nám zadajú určitú tézu, môže to byť napríklad téza reklamy na zdravie škodlivé výrobky mali byť zakázané. A títo študenti vymýšľajú čo najlepšie argumenty, čo najlepšie analýzy na to, aby dokázali presadiť svoj názor, aby ukázali, že práve ich stanovisko je to lepšie a to logickejšie. Čo je vám na akademickej debate zaujímavé, je to, že vy si stanovisko nevyberáte, ale stanovisko je vám pridelené. Čo znamená, že častokrát obhajujete aj tézu, s ktorou nesúhlasíte. Množ teraz poviete, čo to je za hlúposť, že vychováme z nich nejakých diabolových advokátov, alebo čo? Lenže v skutočnosti je to úplne inak. Ak dáte študentovi obhajovať názor, s ktorým prvotne nesúhlasí, ten študent sa na to musí veľmi dobre zamyslieť, aby videl aj druhú stránku veci. A to je to dôležité. To robí so študentov rozumných ľudí, ktorí si dokážu kriticky pozrieť na vec a dokážu si zhodnotiť klady a negatíva daného problému. Títo študenti vedia takto prezentovať svoj názor a stávajú sa tolerantnejšími. Pretože všetky tézy, ktoré debatujeme, majú svoju. Proste jedna minca má dve strany. A vieme obhájiť aj jednu, aj druhú stranu. A ja som práve vždy rada, ak mám obhajovať tézu, s ktorou nesúhlasím, lebo ma to posúva ďalej. A stále viem lepšie prezentovať svoje názory a viem si obhájiť to svoje stanovisko. Takto asi vyzerá akademická debata. Máme tu panel rozhodcov. Sú to vysokoškoláci, ktorí prešli akademickým debatným programom a stredoškoláci, ktorí sa snažia prezentovať svoj vlastný názor. To som ja. A v čom vidím obrovské výhody debaty je to, že jednoducho študent si dokáže veľmi ľahko a veľmi dobre rozšíriť spektrum svojich vedomostí. Pretože debatujeme na tézy, o ktorých toho veľa nevieme. Máme mesiac na prípravu, sú to pripravované tézy, a takýmto spôsobom som sa dozvedela napríklad, čo to vlastne boli eštebácia a prečo by mohli byť zverejnené ich zoznamy, alebo ako pracuje Európska centrálna banka, prečo by štát mal bailoutovať významné podniky a množstvo iných otázok, o ktorých by som sa ako bežný študent nezamýšľala, ani by som nevedela o tom v podstate nič také povedať. Zároveň títo študenti sa veľmi, ale veľmi zlepšujú v komunikácii, sú priebojnejší, vedia vyjadriť svoj vlastný názor, vedia ho analyzovať. Ich názory už nevyzerajú, uvedem vám príklad. Ak by sme mali tézu, reklamy na zdravie škodlivé produkty mali byť zrušené, tak klasický študent by vám povedal, no malo by to byť zrušené, pretože to nejak motivuje mladých študentov, aby napríklad pili alkohol. No ale sa pýtam prečo. Povie mi nejaké stanovisko, ale ho vysvetlím. A to práve robí debata. Učí študentov vysvetľovať. Debater by vám už povedal, aký psychologický efekt má reklama na študentov. Ako to dokáže ovplyvniť mladých ľudí, ak vidíte sympatického chlapika, ktorý si popíja whisky a okolo neho je 5 krásnych žien. Tak jednoducho vás to motivuje, ak chcete ochutnať tú opojnú a blaženú chuť. A takýmto spôsobom vám vieme ukázať, že nie je to len o tvrdeniach, nie je to len o tom, že mám nejaký názor, tak ho poviem, ale je dôležité ho vedieť vysvetliť a vedieť ho prezentovať. A práve to učí debata mladých ľudí. No a otázka teda je, ako by dokázala zmeniť debata naše školstvo? Alebo ako by sa dokázal zapojiť debatný program do školského systému? Tak asi najjednoduchšie by to bolo využiť vo vyučovaní cudzých jazykov. Je to na učiteľovi, aký spôsob zvolí, ale vytvoríme jednoducho dve stanoviská, vytvoríme dva týmy a títo študenti budú v cudzom jazyku obhajovať vopred stanovenú tézu. Čo znamená, že budú nútení rozmýšľať v anglickom jazyku a budú nútení prezentovať svoje myšlienky v tomto cudzom jazyku. A to práve odbúra tú bariéru. Odbúra im to, že sa hanbia rozprávať a nevedia, ako to povedať. A na to školstvo zabúda. Práve na to, aby študenti vedeli komunikovať v cudzom jazyku. Preto si myslím, že debata je úplne ideálna práve na zdokonalovanie sa vo výučbe tohto. A zároveň humanitné predmety. Ja si myslím, že debata je neoddeliteľná časť humanitných predmetov.
Pretože na čo je mne ako študentovi vedieť, čo je to prezumcia viny, keď neviem, že či je naozaj relevantným pilierom v demokratických štátoch alebo v takom diepise. Prečo sa nemôžeme rozprávať o tom, či naozaj bolo Napoleonové rozhodnutie napadnúť Rusko správne z ohľadu na informácie, ktorými disponoval, a nie iba naučiť sa nejaké základné informácie o tom. A to by robilo podľa mňa tieto hodiny zaujímavejšími. Alebo to, či napríklad vykresľuje dielo tajovského slovenskú rodinu pozitívnejšie ako Kukučinovo. A takýmto spôsobom si myslím, že študenti by sa naozaj vedeli začať lepšie vzdelávať. Vedeli by lepšie komunikovať a vedeli by presadzovať svoj názor. A v tom by bol práve rozdiel od školy, že jednoducho my vidíme, že v súčasnosti študenti už sa nezaujíma až tak o známky. Im to v podstate jedno. Vedia, že nikde to nejde a kašľú na to. Preto tieto výsledky nie sú pre nich až také motivujúce. Ale práve akademická debata je disciplína, v ktorej víťazí zdravosť. V ktorej máte dva týmy, z ktorých každý tým chce byť ten lepší. Chce ukázať, že jeho názory sú lepšie. Chce ukázať, že dokázal lepšie zvládnuť túto prácu. A je to o rivalite a v podstate aj o tej výhre. A preto si myslím, že takýmto spôsobom by mohla nastať akási zmena. A mohli by sme študentov donúčiť začať rozmýšľať a začať prezentovať svoje názory. Mne akademická debata doslova zmenila život. Stala som sa priebojnejšou, dokázal som sa postaviť tuto na TEDx a rozprávať, a to som maturantka. A dokázala som komunikovať s autoritami, dokázala som vysvetliť nášmu vedeniu školy, prečo je debata taká dôležitá. Bolo to náročné, boli to 3 roky trápenia, ale ukázala som im, že študenti vedia dosahovať výsledky, vedia sa dostať na rôzne podujatia, vedia preletieť celý svet a vedia byť zodpovednejšími a komunikatívnejšími. A takýmto spôsobom sme získali podporu. A preto sa snažím túto osvetu šíriť ďalej. Snažím sa ju šíriť ďalej aj na mojej škole, pretože trénujem svojich študentov. A snažím sa ju rozšíriť aj medzi vás, aby ste videli, že máme tu spôsoby, akými sa dá učiť a akými sa dá zlepšovať. Len ich treba pochopiť a treba im dať tú možnosť. A preto si naozaj myslím, a takým záverom mojej prednášky by malo byť to, že naozaj by sme mali dať študentom voľnosť. Mali by sme dať voľnosť výberu, ale zabezpečiť im vhodné podmienky na to, aby sa dokázali vzdelávať a dať im možnosť. Preto dúfam, že nejaká zmena nastane a dúfam, že tomu debata to pomôže. Ďakujem.